Ahojte, ideme na to, zoberieme rozjasňujúci tieň Smoky Quartz a naniesieme ho na celé pohyblivé viečko. Predtým sme naniesli na neho fixačný krém, aby to všetko lepšie držalo, aby to bolo viacej prežiarené. Všetko veľmi pekne rozblendujeme. Následne zoberieme iný štieček a ním rozžiaríme a prežiaríme aj spodnú líniu rias a vnútorný kútik. Potom zoberieme kontúrovaciu ceruzku a ňou smerom zvonka dnu nakreslíme takúto čiarku a to isté urobíme na druhé očko a takisto pozdĺž línie vnútorných rias nakreslíme takú neviditeľnú čiaročku. Následne zoberieme štetec a rozblendujeme túto ostrú líniu do stratená a zvýškom prejdeme cez spodné riasy. Je dôležité veľmi pekne rozblendovať, aby to bola taká zadimená stopa, aby sa to jedno vlastne rozplynulo v tom druhom, aby neboli ostré hrany. Následne zoberieme kontúrku, ešte raz trošičku obtiahneme ten spodok, vonkejšiu tretinku. Zase zoberieme ešte ček a jemne to roztrieme. Potom zoberieme klieštiky na riasy, na 5 sekúnd podržíme riasy na jednom očku, na druhom, krásne nám to vytočí riasy a nanesieme riasem kuláš intenzity pre mega veľký objem, ktorá urobí veľmi pekné husté riasy a má extra takú čiernu farbu, takže naozaj tie riasy vyzerajú veľmi intenzívne aj krásne predlžuje a dodáva objem. A tú riasenku môžeme naniesť v takých dvoch vrstvách, keď to chceme také vyslovne dramatickejšie. A potom zoberieme kontúrovaciu ceruzku. Máme tak úplne perfektnú kontúru s takou jemnou tuhou, ktorou čiarkovanou metodou vyplníme obočie. Kreslíme tam chlopky a následne potom zoberieme ešte čeka. Počešeme to. To je všetko. Majte sa.